Dobrý deň, volám sa Mária Rusnáková a pracujem ako finančný expert. Vyznať sa vo finančných službách v dnešnej dobe je ťažké. Každý človek sa v živote dostane do situácie, kedy mu úspory prídu vhod. Je vhodné si tieto finančné prostriedky rozdeliť do troch skupín. Rýchle peniaze, krátkodobá rezerva sú to prostriedky, ktoré použijeme na bežný chod domácnosti, alebo ak nám vypadne chladnička, práčka. Strednodobú rezervu využijeme, ak sme dlhodobo chorí alebo prídeme o prácu. Dlhodobá rezerva to je beh na dlhé trate. Tá by mala pokrývať náklady na štúdium detí a pretože všetci stárneme, je potrebné myslieť na dôchodok. Kam tieto peniaze uložiť? Na všetky situácie existuje iný finančný produkt. Rýchle peniaze tie je vhodné nechať na bežnom účte. Peniaze sa nám síce tam neshodnocujú, ale máme ich kedykoľvek k dispozícii. Strednodobú rezervu, na to využívame dlhopisové zaistené fondy, dlhopisy, zmenky. Šetrenie na dôchodok, na to odporúčam akciové fondy, akcie na kapitálovom trhu. Pri investovaní je vždy určité riziko. Dá sa to dobre predstaviť na tzv. Investičnom trojuholníku. Jeho vrcholy tvoria tri základné faktory investovania. Výnos, riziko, likvidita. Pri investovaní je rozhodujúcim kritériom výnos, respektíve výkonnosť. Platí pravidlo, s rastúcim výnosom rastie riziko a klesá likvidita. Riziko vyjadruje stupeň neistoty spojený s očakávaným budúcim výnosom. Likvidita je schopnosť, respektíve rýchlosť, akou sa vieme dostať k hotovým peniazom. Bližšie informácie ohľadom investovania vám podám na osobnom stretnutí.